Ahoj. Čau. Radi by sme vám predstavili náš nový projekt, ktorý sme tu s Martinom dali dohromady. Pozvali sme si na ňo výborných muzikantov. Dá sa povedať, že u tohoto songu sme vsadili na takú jednoduchosť, silné riffy, silné melódie. Do toho nám to krásne podfarbuje orchestrálnymi pasážmi. Jirka Vrba, za to Jirko díky, zní to super. Takže oficiálne by sme vás chceli pozvať na našu novú stránku na Facebooku Martiny Projekt. Budeme radi, keď sa k nám pridáte, kliknete na to, se mi líbí. A malá ukážka práve teraz. Čau!